Dovolte mi, možno, ja nezvyknem byť taký oficiálny, ale keď sme si tu sadli, alebo Jožef si sadol ku mne, tak som sa opýtal, nemáš trému? No, že nie, oproboval som mu ruky a ani nemal spočené, ja ich trošku spočené mám a trošku trému mám. A priznám sa, myslím si, že ani som nikdy nehovoril pred takýmto veľkým publikom. Ale dovolte, možno niektorí z vás si dali otázku, že čo tom Matovičovi šíbe stále odbieha, nakoniec odišiel, predseda hovorí jeden, druhý, tretí. Ako Joži povedal, áno, ako zaslúžite si, aby ste boli oslovovaní predsedami. A my sme zdrhli, ja som zdrhol, potom podpredseda KDH zdrhol, predseda OKS zdrhol, všetci išli preč, tak všetci tu pozývajú, či vítajú hostia a hostia nikde. Je to také dosť prozaické, to zariadenie trošku nefungovalo, tak sme si sadli hore k pani tlmočníčke, takže vieme všetko, čo tu hovorili. Nechcel som to nechať iba tak o slepej dôvere. Takže... Ale vlastne... Som sa neopýtal, či teraz vlastne nepotrebujete slúchadka. Dobre, takže to ospravedlnenie, ja som si napísal také body, lebo tiež potom, keď sme boli tam ešte predtým, že VIP miestnosť a tam také nejaké to občerstvenie a Jožefa Bereního som sa pýtal, že či má niečo nachystané, alebo teda, či to má iba v hlave a ukázal mi taký papierik. Ops, ja nemám žiadny papierik, tak rýchlo som si bol zobrať biely papier, som ho počarval, takže mám tam pár bodov, ale mal som to v hlave. A teda dovolte, aby som podľa tých bodov niektorých, ktoré som napísal, také pomôcky som si spravil, ale keď som sem išiel dnes ráno, tak ešte Dodi mi hovoril, že potom dojde ale pol hodinu skorej, možno preto, lebo vždy chodím tak akorát na čas, alebo trošku neskôr. Ale po ceste som si tak pripadal, kebyže idem na rande, lebo ja som mal frajerku z Dunajskej stredy, neviem ktorým smerom, ale nejakých 100-200 metrov odtiaľ to bývala. A pozerám, ráno o 8 som bol už u holičky, ostrihať sa. Potom som sa ešte medzi dverami navojal, lebo Klárka hovorí, že kam ideš, tatino, taký vyfešákovaný v sobotu. No, tak som povedal, že kam idem, tak povedala, daj si na seba voňavku, tak som vyťahol takú z poličky, čo nezvyknem, a ešte aj krátu som si dal, čo nezvyknem. Takže normálne som si pripadal aj na rande, že kebyže idem a tak obrazne sa mi zdá, že aj som prišiel v podstate na rande. Ale k tomu sa neskôr dostanem. A keď potom ešte Klárka má 9 rokov, teda medzi dverami, keď som jej vysvetlil, že čo to vlastne snem SMK je, alebo MKP, tak to hovoríte? Keď som jej vysvetlil, že vlastne čo to je a teda trošku už vie, že to je politická strana, tak potom som sa ešte opýtal, tak ja som bol už vo výťahu a ona bola ešte medzi dverami, mi kývala ako zvyčajne a pusinku posielala a potom sa pýtam, že čo, odkazuješ niečo tým ľuďom? Nech sa im darí. A som im veľmi rád. Čiže taký pekný odkaz a myslím, že patrí sa z tohto miesta vám ho odkázať a nezatajiť, tak nech sa vám darí. A teda zároveň som veľmi rád, že teda môžem vystúpiť na tomto mieste, že môžem tu byť medzi vami a zdieľať vašu, tak by som povedal, oslavu, slávnostnú chvíľu, lebo 20. výročie politickej strany, a vy teda politická strana na rozdiel od nás v podstate naozaj ste, lebo my teda takýto snem môžeme urobiť vo výťahu. Ale na druhej strane je to obrovská výhoda. Jedna vec je zodpovednosť, druhá je veľká výhoda, že napríklad tie komunálne voľby asi takto viete o mnoho jednoduchšie zvládnuť a závidel som Dodimu, keď si sa tu postavili kandidáti na poslancov a starostov. Áno, my raz tiež tak dospejeme a tiež raz budeme mať možno 20 rokov a tiež raz budeme mať také štruktúry. Ale my sme tak akože, možno tak trošku zbrklo vbehli do tej politiky, lebo sa nám to nepáčilo. Ono to súvisí aj s vašou stranou, alebo s ľuďmi, ktorí v nej boli, alebo s tou časťou, ktorá sa oddelila, ktorú ja osobne vnímam ako také biznis krídlo. Jednoducho vznikli ste ako, tak ako povedal Pál Čáky, že to bolo vlastne spolupráca. Vlastne na základe spolupráce 3 politické subjekty pred 20 rokmi sa zomkli, áno, podnetil vás k tomu Mečiar svojím zákonom, myslím. Ale potom ste ťahali spolu a v rozhodných chvíľach ste stáli na dobrej strane brehu. Stáli ste a boli ste pevnou oporou demokratického vývoja Slovenska a pomohli ste Slovensku vytrhnúť ho z pazúrov Mečiarových a nasmerovali ste ho na cestu európsku, na cestu euroatlantickú
A dostali ste, a vašou pomocou sme sa dostali do Európskej únie a do NATO. Z tohto miesta za všetkých slovenských politikov demokratických, ktorí to cítili, možno si to myslia, možno to nedokážu ešte pochopiť a pochopia to za 20 rokov. Ja vám z tohto miesta chcem veľmi zaďakovať, že v tých rozhodujúcich chvíľach SNK vždy stálo na správnej strane brehu. Tak, ako som hovoril, postretlo vás niečo, čo taký syndrom je aj slovenských politických strán, takéto delenie. U vás bolo také zvláštne, že v podstate predseda odišiel, alebo predseda bol odidený. Ja som vtedy tú politiku sledoval tak trošku z boku. Ale keď som mal možnosť sa stretnúť s tým človekom, ani meno jeho spomínať nechcem na tomto mieste, nechcem znevažovať túto chvíľu, mal som pocit, že tomu človeku ide čisto iba o biznis. Mal som možnosť s ním rokovať pri zákone o dvojitom občianstve. Mal som možnosť s ním rokovať pri zákone o jazykoch národnostných menšín. Ale keď mi tento človek povedal, že on mi kašle na to, aby sa ľudia maďarskej národnosti, žijúci na Slovensku, mali lepšie, že on potrebuje len v ruke mať symbol, ktorý ukáže svojim voličom, vtedy som pochopil, že jemu o slovenského Maďara v skutočnosti nejde. Jemu vždy išlo len o peňaženku, a bol som veľmi smutný z toho, že takýmto spôsobom dlhé roky zneužíval maďarskú menšinu na to, aby sa dostal tam, kde môže mať moc, získať peniaze a prežívať 28 rokov v politike. Dnes som v podstate veľmi rád, že sa vám stalo síce možno niečo nepríjemné pre vašu stranu, ale že to biznis krídlo ste zo svojej strany vypudili a že zostala tá hodnotová politika u vás. Myslím si, že je čas na to, aby sa hodnotová politika, reprezentujúca maďarských voličov, vrátila späť do parlamentu, ktorý prijíma zákony a môže rozhodovať o tom, ako sa ľudia budú na Slovensku mať. Áno, možno niektorí z vás aj dodnes mi dokážete odpustiť moje hriechy. Nebojím sa to slovo, alebo tento bod mám poznačený ako bod číslo 5 hriechy. Moje hriechy, ktorý teda najviac mi vyčítate, je môj postoj pri príjmaní alebo pri zákone o dvojitom občianstve. Práve v tej chvíli to bol môj zlom, ako ten rozhodný moment, kedy som sa stretol z očí v oči tomu bývalému predsedovi, prvému predsedovi vašej politickej strany. A keď mi povedal, že jemu nejde o to, a je mu to úplne ukradnuté, či sa ľudia na Slovensku budú mať lepšie, maďarskej národnosti alebo nie, ale on potrebuje pred voľbami ľuďom zalepiť oči so symbolmi. Vtedy som mu hovoril, že ja by som chcel, aby ste vy, ako reprezentant maďarských voličov, bojovali v prvom rade za to, aby sa ľudia maďarskej národnosti žijúci na Slovensku, aby nikdy netušili po tom, že chcú bývať v inej krajine. Aby mali dobré nemocnice tam, kde žijú, aby mali dobré škôlky a školy tam, kde žijú, aby mali dobrú prácu tam, kde žijú. Tie cesty, bez nich by sme sa možno aj zaobišli. Toto si myslím, že mal by byť náš spoločný cieľ a preskakujem svoje body. Ale toto je môj cieľ a pevne verím, že aj vás, každého jedného v tejto miestnosti, keď vás hore nevidím, lebo mi svietia tie reflektory do očí, že chceme všetci, čo tu sme, aby sa ľuďom na Slovensku dobre žilo. Bez ohľadu na to, akej sme národnosti, akým jazykom rozprávame. Ja po maďarsky nerozumiem a mrzí ma veľmi, že jedno z tých pár slov, ktoré poznám, je árulo. Mrzí ma veľmi, že dnes symbolom Judáša je váš prvý predseda vašej politickej strany. Mrzí ma veľmi, že Slovák v Žiline alebo v Terchovej či v Čičmanoch, ten veľakrát ten hejslovák, ktorý sa búši do prs, tak dnes si predstavuje, že vlastne Maďar to je zradca, ktorý za 5 strieborných je schopný predať aj svoju vlastnú mater. A myslia to preto, lebo vidia toho reprezentanta, ktorý dnes kandiduje za prezidenta. Prepáč, pán predseda, prepáčte mi, bývalí predsedovia, prepáčte mi všetci, že som otvorený voči tomuto človeku, alebo že ho spomínam. Možno, že vám kazím túto chvíľu. Ale myslím si, že naozaj je čas, aby ste sa vrátili do vysokej
politiky na Slovensku, aby ste sa dostali do parlamentu, aby ste tam mali svojich zástupcov a aby ste aj takýmto spôsobom ukazovali, že maďarskí politici to nie sú len skorumpovaní politici, ktorí myslia pre svoje vlastné blaho, ale že maďarskí politici, žijúci na Slovensku, sú politici, ktorí myslia v prvom rade pre blaho všetkých ľudí žijúcich na Slovensku. Že maďarskí politici sú a budú ľudia, ktorým bude záležať na tom, aby sa ľudia mali dobre a žili dobre a mali dobré nemocnice, dobré školy, dobré cesty, dobrú prácu na Orave, na Kysuciach, na Gemeri aj v Dunajskej strede. Toto by mal byť náš spoločný cieľ, aby sme bojovali spoločne za Slovensko, kde budeme radi žiť. A bol by som veľmi rád, aby sme v tom nasledujúcom boji o parlamentné kreslá išli spoločne. Dobre viete, a asi to registrujete, že som v podstate jediný, slovenský politik, ktorý dosť dlhé obdobie hovorí o tom, že máme podať partnerskú ruku SMK, alebo predstaviteľom SMK. Áno, viem, ten kandidát, ten váš prvý predseda vašej strany, ten by bol najradšej, aby ste boli niekde v kúte, aby sa nikto s vami nebavil. Takýto imidž vám vytváral a toto by chcel dosiahnuť. A potom by chcel dosiahnuť, aby pred voľbami ste možno kolenačky prešli cez celé Korzo, Bélu, neviem, jak sa to presne nazýva, a prišli za ním a prosili sa mu: zober nás, prosím ťa, na spoločnú kandidátku. My budeme poslúchať, daj nám tam 2-3 miesta, my už budeme verní. Chcel vás pokoriť a chcel, aby ste zostali v kúte. Ale prepáčte, ja vám nehovorím ako len k reprezentantom alebo k politikom strany SMK. Ja za vami, je vás tu možno 400-500, neviem, presne vy viete, ja vám hovorím ako k ľuďom alebo k reprezentantom 100 000 ľudí, ktorí už 3-krát nemajú zastúpenie v parlamente. A to zastúpenie si tam zaslúžia a nemajú ho len preto, lebo to je niekto si povedal, že 5% kvórum. Osobne si myslím, že mali by sme byť o mnoho ústretovejší voči menšinám a menšiny alebo na menšinové strany by sa malo vzťahovať nižšie kvórum. Alebo aj na všetky ostatné politické strany. Ale keď raz niekto takúto prekážku vytvoril a keď zároveň tá 20-ročná história vašej politickej strany hovorí, že vždy ste dokázali stáť na správnej strane brehu, tak ja vám z tohto miesta, verejne vám a hlavne tým vašim 100 000 voličom, podávam nie pomocnú, ale partnerskú ruku. Chcem, aby sme boli partneri v nasledujúcich parlamentných voľbách, tak ako dnes sme už partneri vo VUC, napríklad príklad toho trnavského VUC, ako pevne verím, že sme už aj vo viacerých regiónoch partnermi v komunálnych voľbách a chcem, aby sme tak ako my možno pre tú slovenskú časť slovenských občanov a vy pre tú maďarskú časť slovenských občanov robili spoločne dobrú politiku, takú, ako som už dvakrát povedal, takú, aby sme si mohli, či ľudia hovoriaci po slovensky, po rómsky, po maďarsky, aby všetci sme si povedali, že toto sú politici, ktorí naozaj chcú, aby sa na Slovensku dobre žilo a aby sme tu radi žili. Ja túžim potom, aby maďarské matky vychovávali svoje deti v maďarčine, aby sa nebáli ich vychovávať v rodnom jazyku, ale zároveň, aby s radosťou tie deti učili a nabádali k tomu, aby sa učili po slovensky. Lebo budú vedieť a budú cítiť aj tie maďarské matky, že to Slovensko ich nezanedbáva, že nespráva sa k ním ako k občanom druhej kategórie. Pozrite si, výsledok práce vašeho predsedu, ktorý dnes kandiduje prvého, prepáčte, v jeho prípade ex-predsedu budem hovoriť. Výsledok práce vašeho ex-predsedu, ktorý dnes kandiduje za prezidenta po 28 rokoch v parlamente, je taký, že keď si sadnete do vlaku, ktorý ide južným smerom do Košíc, tak si pripadáte v roku 1973, kedy som sa narodil. Keď idete severným cez Žilinu, tak si pripadáte v 21. storočí. Toto je výsledok jeho práce. Lebo nemal v záujme reálnu pomoc a rozvoj tých regiónov, ale mal v záujme pomoc svojim mecenášom. Svojemu vlastnému vrecku. Preto verím, že môžeme byť dobrými partnermi pre vás a vy dobrými partnermi pre nás.
prepáčte, ale ja dosť v politike dávam na dôveru. Ja dôverujem prvému predsedovi Pálovi Čákimu. Dôverujem druhému predsedovi, toho 0. som vynechal, Jožefovi Berenimu. Dôverujem súčasnému predsedovi Dodimu Menihartovi. Dôverujem Ďulovi Bardošovi. A to pri tých hriechoch spomeniem, možno si takisto niektorí pamätáte, že síce pri občianstve som sa zachoval tak, ako som sa zachoval, lebo naozaj mi išlo o to, aby sme na Slovensku vytvárali krajinu, kde budeme radi žiť a nezalepovali oči ľuďom pasom z druhej republiky a dávali si ho na poličku. Ale keď som najmenej videl, že niekto chce ublížiť kandidátovi maďarskej menšiny v kandidatúre na prezidenta, tak bol som prvý, teraz už priznám sa, že neviem, či som volal Ďurovi Bartošovi alebo Jožefovi Berenimu. Ale hovoril som, keď nevyzbierate tie podpisy, lebo neviem, či to pamätáte to obdobie, to bolo pred 4 rokmi alebo 5, neviem, jak sa to počíta. A vtedy chceli, aby ste obťažovali vašich voličov cez Vianoce, Nový rok a Silvester, alebo Silvester a Nový rok, a vtedy zozbierali podpisy. Tak som volal, že keď ich nevyzbierate, ja tie poslanecké podpisy, tých 15 poslaneckých podpisov pre vás zoženiem. Aj sme ich zohnali a toto mi prípadá, že v takýchto chvíľach sa ukazuje skutočný charakter. Prepáčte, som možno trošku dlhšie naťahujem vás oficiálny program. Ale verte, že nie je to ľahké a priznám aj kriticky, aj u nás v našom hnutí iba hovorí to, že mali by sme podať tú pomocnú ruku SMK. Hovorí to u nás vo vnútri 2,5 roka, približne. Boli ľudia, ktorí mali zježené chlpy z toho. Ale áno, práve preto, lebo podliehali propagande aj toho vašeho ex-predsedu, ktorý z vás vytváral stranu, ktorá chce jediné, a to odtrhnúť južné Slovensko a pridať ho k Maďarsku. Lebo tento obraz mu vyhovoval. Potrebuje vám vytvoriť obraz, že vy ste tí, s ktorými je hriech spolupracovať. A ja tieto bariéry búrať budem a viem dnes, že už som úspešný v našom hnutí. Viem, že tie hlasy poklesli, že dnes v našom hnutí mám podporu preto, aby som vám aj takto verejne a symbolicky podal ruku Dodimu Menihartovi, že naozaj to myslíme vážne. Chceme spoločne s vami do tých parlamentných volieb ísť, chceme byť ústretoví a chceme sa správať k vám ako k partnerom. Nechcem, aby ste sa museli kolenačky kláňať pred človekom, ktorý vás iba opäť by zneužil. Chceme vám dať alternatívu a som veľmi rád, že tú alternatívu dnes v spolupráci s našim hnutím máte. Zároveň rovnako hovorím, že takúto istú ponuku chcem dať KDH, Kresťansko-demokratickému hnutiu. To sú dve strany, ktoré dnes sa boja o parlament a ja si myslím, že to je nedôstojné, aby to v takejto pozícii ďalej zostalo. Chcem, aby sme spoločne sa zomkli a spoločne opäť po 20 rokoch v zlomovej situácii ukázali, že dokážeme Slovensko dostať na správnu cestu. Čiže dovolte, aby som tak symbolicky podal ruku Dodimu Menihartovi, ktorá je ruka podaná všetkým vám a tým 100 000 vašim voličom, ktorý pevne verím, že po nasledujúcich parlamentných voľbách to zastúpenie už v parlamente budú mať. Dovolte ešte také podpichovačné niečo. Vlastenectvo. Ja chcem zmeniť, alebo dať naozaj skutočný význam tomuto slovu na Slovensku. Chcem, aby Slovensko bola vlast pre vás, pre vašich voličov, pre mňa, pre mojich voličov a aby sme vlastenectvu dali jeho skutočný význam. Lebo dnes si na Slovensku tí, ktorí si ale za vlastencov považujú tí, ktorí si myslia, že na Slovensku sú doma len Slováci zo Žiliny. Alebo hej Slováci niekde z Revúce, čo je teraz predseda jednej slovenskej národnej strany. Nie, vlastenec je ten, kto sa voči Slovensku bude správať presne tak, ako som hovoril pred pár minútami. Ktorý bude chcieť, aby na Slovensku sa dobre žilo a aby tu radi žili všetci čestní ľudia. Bez ohľadu na to, akým jazykom hovoria, bez ohľadu na to, akého sú vierovyznania, bez ohľadu na to, aké majú iné názory. Toto je náš spoločný cieľ
Bol to dlhodobo váš cieľ a aj po tých 20 rokoch vašim cieľom je. A toto je to, čo nás spája. Preto by som bol veľmi rád, aby sme išli spolu, aby sme ukázali Slovensku, že opäť SMK bude tá rozhodujúca politická strana, ten jazyček na váhach, ktorý nakloní misky dejín Slovenskej republiky na tú správnu stranu. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu. Ďakujem veľmi pekne, že stojíte za ľuďmi, ktorým dôverujete. Ďakujem veľmi pekne, že napriek tomu, že sa vám párkrát nepodarilo do parlamentu dostať, stojíte si naďalej za svojimi vlastnými voličmi. A ešte raz veľmi veľké ďakujem, že v rozhodujúcich chvíľach ste vždy stáli na tej správnej strane politického brehu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.